vítajte pri správach v slovenskom jazyku. Toto sú najaktuálnejšie udalosti. Podľa aktualizácie z dnešného dňa o 15. hodine v Srbsku máme aktuálne 2666 osôb nakazených koronavírusom. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 1135 osôb, z čoho 219 prípadov bolo pozitívnych. Hospitalizovaných máme momentálne v Srbsku 1726 pacientov, z toho 112 je na respirátoroch. Bohužiaľ, za posledných 24 hodín zomreli ďalší 4 pacienti, išlo o mužov s priemerným vekom 64,6 roka. Policajný čas, teda zákaz vychádzať z domovou, bude tento víkend ešte prísnejší. Bude platiť od piatka od 17. hodiny do pondelka do 5. hodiny ráno, pre Tanjug potvrdila vláda Srbska. Dôchodcovia si budú môcť výjsť nakúpiť v piatok ráno od 4. do 7. hodiny. Povolenia na pohyb počas tzv. Policajného času sa od dnes budú doručovať elektronicky. Ide o povolenia pre podnikateľov, poľnohospodárov a občanov, ktorí sú opatrovateľmi, ktorí sa teda o niekoho starajú, vyhlásila to premiérka Anna Brnabičová. Čínska vláda zrušila povinnú karanténu v meste Wuhan. Po 76-dňovej izolácii občania od polnoci majú možnosť opäť opustiť toto mesto, považované za prvé epicentrum vzniku nového koronavírusu. Veľvyslankyňa Čínskej ľudovej republiky Chen Bo pri tej príležitosti vyjadrila vďaku aj našej krajine za poskytnutú podporu v najťažšom období. Nové prípady nákazy v Číne evidovali teraz už len v u 32 osôb, ktoré prišli zo zahraničia. V karanténe sa tam nachádza teraz 1033 ľudí a hospitalizovaných je 1242 občanov. V Belehrade a Niši budú pôsobiť dve laboratória na kontrolu prítomnosti koronavírusu. V klinickom stredisku Srbska sa testy začnú konať už o niekoľko dní a v Niši to bude o mesiac a pol. Uvádza sa to v zmluve o čínskej donácii, ktorú zodpovední predstavitelia podpísali dnes. Ide o najsúčasnejšie laboratória, aké využívali aj lekári vo Wuhane. Pripomíname, že u nás bolo na koronavírus testovaných zatiaľ 2323 zdravotných pracovníkov, z ktorých je okolo 260 pozitívnych. Do Srbska dnes priletela aj pomoc z Turecka. Na letisku Nikolu Teslu boli minister obrany Aleksandar Vulin a turecký veľvyslanec v Srbsku Tanju Biglić. Srbsko prijalo od Turecka rozličné zdravotné pomôcky, vrátane 100 000 ochranných rúšok, 2 000 ochranných odevov a 1500 testov na COVID-19. Rómovia sú najväčšou menšinovou komunitou v Európe. Vyše 6 miliónov Rómov žije v Európskej únii a 4 milióny v ostatných európskych krajinách. Napriek tomu Rómovia aj ďalej čelia nerovnosti, sociálnemu vylúčeniu, diskriminácii a marginalizácii. Pripomenula to komisárka pre ochranu rovnosti Brankica Jankovičová pri príležitosti dnešného Medzinárodného dňa Rómov. Tento deň bol vyhlásený v roku 1990 na 4. kongrese Medzinárodnej rómskej únie. Prvé veľké medzinárodné stretnutie rómskych predstaviteľov bolo však už 7. až 12. apríla v roku 1971 v Londýne. Príslušníci rómskej národnosti si v dnešný deň pripomínajú na svoj spoločný pôvod, jazyk, kultúru a identitu, ktorá stále zostáva v úzadí. Vo Vojvodine žije momentálne okolo 42 000 Rómov, z toho 3 500 v Srieme. V čase hroziaceho koronavírusu v staropazovskej obci nie sú nakazení žiadni Rómovia. Ako uviedla poslankyňa rómskej národnosti v AP Vojvodina Jelena Jovanovičová, asi pre 6 000 Rómov vo Vojvodine budú zabezpečené balíky pomoci a hygienické pomôcky. Polícia v Starej Pazove chytila 54-ročného JV kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu ťažkého ublíženia na zdraví. Je podozrivý, že po hádke viackrát silno udrel po hlave a po tele suseda, u ktorého bol na návšteve. Zranený sused bol prevezený na urgentné centrum do Belehradu. Násilník bol zadržaný na 48 hodín, počom sa postaví pred sudcu na Vyššom verejnom súde v Sriemskej Mitrovici. Polícia v Starej Pazove chytila maloletú osobu z územia obce Stará Pazova, a to kvôli podozreniu, že spáchal spolu 10 trestných činov krádeže. Je podozrivý, že sa od novembra minulého roka do teraz na území Starej Pazovy a Indie vkrádal do rodinných domov, garáží a skladových priestorov, odkiaľ si odnášal ručné aj elektrické nástroje, počítače a peniaze. Tiež je podozrivý, že ukradol auto značky Jugo. Veľký počet ukradnutých predmetov a tiež auto sa našlo a boli vrátené majiteľom.
maloletý bol predvedený pred vyššieho sudcu pre maloletých a ten mu udelil 30-dňový trest v policajnej väzbe. Po dnešnom zasadnutí štábu pre mimoriadne situácie obce Stará Pazova zástupcovia informovali, že na celom území Staropazovskej obce bola zo strany spoločnosti Vodovod a kanalizácia vykonaná dezinfekcia v objektoch Pošty Srbska. Dezinfikovali sa vonkajšie priestory budov, prístupové cesty a vchody. Vnútorná dezinfekcia všetkých priestorov, kde sa pohybujú zákazníci, sa vykonala v objektoch Pošty v Starej Pazove, Nových Bánovciach, Starých Bánovciach, ďalej v Bánovciach Dunaj, v Belegiši a Surduku a išlo o dezinfekčný prostriedok s 0,1% chlornanom sodným. Štvrtok bude príjemný, slnečno, po celý deň bez oblakov a takmer aj bez vetra pocítime len slabý vánok do obeda z juhozápadu a po obede zo severu. Teploty v Pazove od 8 do krásnych jarných 23 stupňov. A na záver ešte povieme, kto je oslávencom vo Vojvodine. Dnes majú meniny Dagmar a Albert, zajtra je to Milena a Miléva. Blahoželáme. A to už na dnes bola posledná bodka. Majte sa pekne.